Takže hele, som Johnny, dneska v jednom poslednom asi dieli dosť pravdepodobne z Jolly. Dneska tu budeme mať 6. noc, možno aj custom night a extras, ktoré by sa nám mali odomknúť po 6. noci a môžeme ísť rovno na to. OK. Dobre, takže taká istá taktika ako minule, iba svietiť a zatvárať dvere, to je všetko. A prečo tu mám mute call, keď žiadny call není? No však to je jedno. No ja si to nastavím. To už idú, hej. To tak rýchlo, hej. Kámo, tak toto bude veľmi ťažká noc, ak to už iba vidím. Ja som dostal infarkt. Toto bude veľmi ťažké, ak pozerám. To čo bolo? Dobre, ideme rovno. To čo bolo však... Kamo... What? Však on nebol ani vpredu. No, už idú. Dobre, sorry, že som ticho, ale fakt sa sústredím. Teraz som sa zlakol iba toho zvuku. Ty tu budeš zase hodinu, že? Dobre, dvaja za sebou. Dobre, ten jeden kabel nechávam, lebo počul som... Jeden kabel nechám, zatvorím pre istotu. Teraz ho opravím rýchlo. Vždycky radšej zatvorím, lebo viem, že tam niekto bude. Fuck. Toto bude veľmi ťažká noc. Rýchlo zatvárať, dobre. Strašne je toto ťažké, toto strašne moc... Mravuj to. Táto to zase bude tiež hodinu. Teraz sa všetci budú striedať, dobre, trošku si doplníme. 2 AM. Za taký dlhý čas, totiž... Mal som otvoriť dvere. Dobre, teraz už ich nebudem otvárať. Jeden si nechám. Nie je to jedno. Aspoň na chvíľu ich otvor. OK. Pozeráme, iba teraz predok. Dobre. Musíme udržovať čo najmenšiu. A ty si už tam. Dobre.
Ovievam sa. Je mi strašne teplo. Kam hlavne z tohto, tento tu je vždycky hodinou. Toto jak mám dať túto noc? 39 vypadni z toto okna a choď k tým dverám, zabuchaj na ne a chodakam. A ty tam už čakáš. No, obidvaja tam čakáte. To oni išli obidvaja naraz a teraz táto tam čaká, dobre. 14% to nedám, není šanca. Reálne mám 1%. To nemám šancu. Nemám. Toto jak mám dať túto noc? Masabi. Toto jako mám, akože ešte som počul... No dohraj, prosím ťa. Dobre. Dávaj. Jumpeskere. Ja toto nepochopím, jak toto mám dať. Keď vidím to na to, že custom meda si úplne nedám, ale chcel by som dneska dať aspoň tú 6 noc, no poď. Iba si tu nachystám kameru na túto a to je všetko a nechám ťa. Nie, nesmiem robiť usage, musím udržiavať na 0 usage. Prestan svietiť. Dobre, hneď to otváram. Nebudem nechávať zbytočne dlho zatvorené tie dvere. Počujem, že zase 2 káble. Opravím obidva ešte. Ty si zase mi jak dostal, však som mal zatvorené dvere. Čo som zistil? Takže, zistil som to, že nám sa minie powerka, to proste nezabraníme tomu, aby sa nám minula. Vlastne o 5. dačo by sa nám mala minúť a vlastne to nezabraníme tomu, že vôbec. Takže naša jediná úloha... Takže ty mi dávaš takto rovno na začiatok toho killu, toto bude ťažké.
Ja viem, že teraz budem musieť zatvoriť dvere. Dobre, zatvorím dvere pre istotu, lebo viem, že... No, presne tak som hovoril. Pre istotu, keby sa niečo buglo. Ešte, že? Dobre, ty si tam. Rýchlo, toto je príšerné. Sorry, že sa fakt nevenujem, akože nehovorím skoro vôbec nič, ale toto je príšerné. Dobre, nikto tam není. Je. Nikde. Julio nikdy nepočujte búchať, pretože on by mal... On inak zablokuje dvere. No počkaj môj. Ona potom už s tými kablami nedá pokoj, takže ja musím ich opraviť. Dobre. OK, opa. Už pokoj s tými káblami, som ti hovoril, že sa nehyb s tými striekačkami v nemocnici, lebo ti bude boleť, no, a potom ťa bolia. Sa mi tu sťažuješ, jak ty budeš sestričke v nemocnici, ja ti ich musím pekne porovnať, a potom sa tu ďalší majú problémy do prčic. Dobre, teraz mi, dobre, s dvoma si sa pohla. Na čo ti to dobre, povedal som ti lež a nehyb sa. Dobre, ty si tam. Dobre. Dobre, ty si tam rovno. Koľko mám? Dobre. Teraz budem trošku šetriť. Teraz chvíľku. Dobre, videl som ťa. Ale toto je zase, proste, ono je to občas tak strašne nefér s tou obťažnosťou, že to nie je možné. Dobre. Jeden kabel mínus. Opravuj ho 34%. Dobre, nikto není. Dobre, je. Ty poď, ale treskajú viac a viac do tých dverí. Dávaj do keľu. Ty si to jak to, že zase?
Škoda, že na kamerách nie je čas. Opravuj to! Dobre. Sorry, že sa ticho, ale toto už je naozaj moc. Aj na mňa. 26. No a ešte ty, dobre. Oh my godness. Yes! Yes, yes. A neminula som mi paprika, som lepší ako ten youtuber na YouTube, čo som to od neho kúkal, že čo mám robiť. A vlastne to bola tá istá taktika, len proste viacej prísnejšia, že čo najviac otvára tie dvere. Ale dali sme to. Oh my godness. Dostali sme $60 za to, tak to tišíme to. Za túto noc by som poprosil zase 300. Oh, for overtime. No, ok, toto ani nechcem na to kliknúť, môžeme potom. Ok, takže máme tu extras. Toto je veľmi zaujímavé. Sorry, že som čukol do mikrofónu. No máme našich animatronikov. Kamo, oni nemajú tuto nič medzi tým, alebo som slepý. Toto, čo je za divnú textúru tohto? Taká divná. A toto je metalionet. No takže sa volá metalionet. Joj. Ešte, že si mi nedala ani raz jumpscare. Jo, počkaj, musíme sa vrátiť, ideme od Jollyho. A to je ešte starý, on to neupdateol. Tweety, no, kamo ten endoskeleton. Od teba som nedostal jumpscare, čo som extrémne rád. Minigames, to nič. Takže takto vlastne vyzerali easter egg a jo, toto malo byť kedysi pred kamerou, ok, a BTS, takže Rick to je, aj neviem čo, a je to robené v Blendri, to je nejaký koncept art, ale tam vôbec nič nevidno, ale že vôbec nič, to je metalionet, Eyes, I know, no tak toto ako. In development shot, kámo, to vyzerá extrémne divne, ale dobre. Ideme to vyskúšať vôbec. No vlastne, akože jediné, počkaj, ešte som chcel naspäť sa nedá dostať ako. Tu sa nedá dostať proste naspäť. Poďme to vyskúšať, len tak zo srandy. Mute call. A idem na to. Ja zdechnem hneď, to viem. To nemusím sa ani baviť o tom. Totiž... Dobre, som mŕtvý. Dobre, ty si už tu. Dobre, dostaneme od Metalionet jumpscare. Akorát ako som sa tešil, že som od teba nikdy nedostal jumpscare, že? Ja nechcem, kamo, ja sa teraz nechcem nebojím, lebo ja neviem odkedy, mám od teba očakávať. Dobre, dobre. 7. noc nejdem ani skúšať, lebo ako vidím, že Metalionet ako to, čo má byť ako... Jak môžeš za sekundu už Dobre, úplne prešam. Dobre, takže máme 2 hviezdy, to som za to rád a ja som rád, že ste sa pozreli na toto video a na budúce čaute.